veľmi šťastný, že sa to podarilo, pretože to bolo, keď sa pozriem na celú tú sezónu, tak veľmi ťažké. Celé to moje angažmá, to pôročné, si myslím, že bolo, jak nie vôbec najťažšie v celej mojej kariére, tak jedno z najťažších určite. O to väčšiu zodpovednosť som cítil pred týmto zápasom a o to šťastnejší som, že toto mužstvo, tak neskúsené mužstvo a tak pod takým tlakom hrajúce mužstvo, že to zvládlo. Lebo dneska skutočne kompliment predtým od začiatku, ako hráči do toho zápasu vstúpili, organizovanie, disciplinovanie, ale aj nebezpečne smerom dopredu. Dravo, ako hovorí kolega. Takže myslím si, že zaslúžene sme porazili dneska Žilinu oproti tomu zápasu v Žiline. Takže najlepší výkon, čo som tu a sme si nechali na ten záver. O to je to krajšie a o to tie oslavy budú asi väčšie.